Liptovsko-mikulánska kapela Mince vo Fontáne už existuje na československej hudobnej scéne od roku 1999. Na konte má 5 albumov. Krst posledného z nich sa konal v priestoroch Reduty v Liptovsko-Mikuláši. Členovia skupiny si na svoju udalosť pozvali aj tanečných a hudobných hostí. Program spestril Liptovský tanečný klub Jessy, folkrocker Edo Klena a slovenská roková legenda skupina Aja. Priestor historickej Reduty bol zaplnený do posledného miesta. Boris Letrich, líder skupiny Aja, bol pozvaný aj ako jeden z krstných otcov. Poznáme sa s chalmi, už dlhšie sme okolo seba chodili. Minulý rok sme sa stretli vo Rúdke na jednom takom koncerte. A tam sme hodili takú prvú reč a potom sme Vládko Slavík ozval a ja veľmi radi prídeme. Akože. Návštevníkov a fanúšikov dostal do správnej nálady originálny Prešovčan Edo Klena a jeho trpko veselé texty. Jeho krásnych šatách a šikovných rukách plastických chirurgov. V poradí 5. CD pod názvom Som na ťahu pokrstil okrem Borisa Letricha zo skupiny Aja aj rektor Akadémie ozbrojených síl Jozef Putera. Krstilo sa značkovou kávou z jedinej liptovskej pražiarne. Na záver samotného kávového krstu sa slávnostne rozkrájala torta s podobizňou členov kapely. Pochutili si na nej aj návštevníci v priestoroch Reduty. Zábavný večer pokračoval koncertom Liptovsko-mikulárskej kapely Mince vo Fontáne. Ďakujeme, že ste tu boli. Som na čahu. Zaujímaví hostia, pestrý koncert a plný dom. Tak vyzeral krst 5. albumu Liptovsko-mikulárskej skupiny Mince vo Fontáne. Sme radi, že sme boli pri tom.